Sme v jednom z laboratórií Ústavu aplikovanej mechaniky a mechatroniky. Toto laboratórium je zamerané na prevádzkovú životnosť konštrukcií, únavu materiálov, diagnostiku materiálov a konštrukcií. Sú tu pomerne unikátne prístroje, unikátne standy. Ten najunikátnejší je práve tam vzadu v rohu, ktorý je na kombinované namáhanie v ťahu aj v krútení. Je unikátny tým, že pomocou jedného valca, jedného aktuátora dokáže robiť dva druhy namáhania nezávisle na sebe a teda simulovať viacosový stav namáhania. A to je zároveň aj oblasť, v ktorej sme dosiahli asi najväčšie úspechy a výsledky v zahraničí. A ak je to teda tak, že aj zahraniční hodnotitelia ohodnotili tieto výsledky a aj preto sme v tomto laboratóriu, tak je to veľmi pozitívny trend. A ak na tomto trende by bolo založené aj do budúcna hodnotenie univerzít všetkých tými zahraničnými odborníkmi, tak by to bol veľmi pozitívny signál, z ktorého by sa veľmi tešili. Prírodské hodnotenie tvorivej činnosti je jedinečným projektom Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, ktoré sa uskutočnilo vlastne prvýkrát v roku 2022. Ide o hodnotenie slovenských vysokých škôl, v ktorom v podstate zahraniční hodnotitelia nezávislí hodnotili výstupy tvorivej činnosti slovenských vysokých škôl. Sú to ľudia, ktorí nie sú zaťažení slovenským prostredím, dávajú nám objektívne hodnotenie, dávajú spätnú väzbu našim výskumným tímom, aká kvalita je ich práce, či je na svetovej úrovni, na medzinárodne uznávanej úrovni, alebo či je len na národnej úrovni v porovnaní s ostatnými školami a tiež výskumnými inštitúciami. Takéto hodnotenie je dôležité aj z toho pohľadu, že vytvára priestor na zapracovanie do budúceho financovania vysokých škôl. To znamená, tie týmy, ktoré majú lepšie výsledky, majú šancu získať v budúcnosti viac peňazí a získať stabilitu financovania na najbližších 6 rokov. Prečo som si vybral štúdium na tejto fakulte? Asi už tak z toho dôvodu, že od malička ma bavila tá technika. Moje veľké hobby bolo astronómia a cyklistika a vždycky som sa chcel naučiť, ako proste do tej hĺbky ísť, ako fungujú nejaké tie simulácie, konštruovanie. Z hľadiska kvality štúdium na našom ústave aplikovanej mechaniky vnímam veľmi pozitívne, najmä z toho dôvodu, že profesori pracujú neustále na projektoch z praxe a nás ako študentov aktívne zapájajú do týchto projektov, čiže ak oni riešia nejaký problém, nejakú úlohu, tak my ju riešime s nimi, čím sa nám dostáva obrovská možnosť získať nejaké to know-how, ako sa pracuje na reálnych veciach vo firme. Všetky práce, ktoré so študentami riešime, sú vlastne naše projekty z praxe. Či sa to týka diagnostiky mosta SNP v Bratislave, čo je taká najnovšia vec, alebo sa to týka životnosti podvozkov, prívesov alebo podvozkov aut. Všetko sú to témy, ktoré prináša prax. No a na nich spolupracujeme s tými študentami, alebo na nich sa tí študenti potom učia a profilujú v tej diplomovej práci. Na diplomovej práci momentálne pracujem na návrhu karbonového ťahla navíjaného, ktoré bude slúžiť ako časť mechanizmu riadenia krídelok v malom slovenskom lietadle. Ak nám pán profesor Chmelko sem tam povie niečo, čo môže vedieť iba on po 30 rokov dennodennej tvrdej práce v tomto obore, tak nám poskytne vlastne veľmi cenné informácie, s ktorými my ako ďalšia generácia môžeme pracovať a nadväzovať na ich prácu. My sa veľmi snažíme, aby tí študenti neboli len teoretici, tak ako možno je to na iných univerzitách, ale aby si tak povedať chytili do ruky tú mechaniku a tú strojarinu. Preto sme investovali veľké desiatky tisíc eur do rekonštrukcie, renovácie laboratórií. Ak nám keď prídete aj teraz, keď pozeráte, tak polovica diplomantov je stále v laboratóriách, pretože na tých prácach pracuje aj v tých laboratóriách. Príklad, čo bolo, pracoval som na projekte Kripových skúškach na škole, kde sme vymýšľali zariadenie na ohrev vzoriek. Čo sa týka ostatných projektov, máme tu vlastný labák, kde stále vyvíjame nejaké veci so spolužiakmi, máme tu taký menší tím. Profesori boli k nám ústretoví, dali nám labák, nejaké vybavenie, vždycky nám pomohli, ak bolo treba aj nejako finančne nás podporili. Čo sa týka takých zariadení, máme tam proste 3D tlačiarne, venujeme sa 3D tlači, začali sme sa venovať 3D tlači kovov, vymýšľali sme si tam rôzne zariadenia, nápojový automat, také všetko možné. No, máme veľmi schopných študentov, na ktorých sme samozrejme hrdí. Jedna oblasť hrdosti je na študentov, ktorí boli pri zrode študentských tímov, ktorí konštruovali Formulu študent. To bola mimoriadna vec, pretože v roku 2009 vznikla prvá takáto formula a bola to prvá v bývalom Československu spoločne s ČVUT Praha. Všetky ostatné univerzity až neskôr priniesli a na Slovensku sme stále jediná univerzita, ktorá takéto niečo dokázala. A je vo svete asi 15% technických univerzít, ktoré sa do tejto konštrukčnej súťaže dokázalo zapojiť. To je súťaž podobná súťaži Formula 1, len je to na študentské pomery.
Len tak pre ilustráciu, na každom podujatí, na ktorom sa zúčastnili, porazili Cambridge, a Cambridge je nejaká značka vo svete, tak to je práve to, kvôli čomu by som odporúčal tým študentom, aby nehľadali len ten zelenší trávnik v zahraničí, ktorý sa tak vždy zdá, že je u suseda zelenší, ale aby ostávali tu. Áno, ten Cambridge je možno teoreticky podkutejší, možno, že má lepšie vybavenie prístrojové, ale to, čím sa meria výkonnosť univerzity, nie sú len tie prístroje, nie sú len tie laboratória, nie sú len tie pekné alebo nové moderné budovy, ale sú schopnosti študentov, ktoré potom dokážu v tej praxi použiť. Máme absolventov v Nemecku vo vývoji, nie v servisoch, ale vo vývojoch automobiliek, či už je to BMW, či je to Audi, či je to Volkswagen. Máme absolventov v Siemense, máme absolventov dokonca, ktorí pracujú pre Airbus, máme absolventov, ktorí pracujú vo vývoji Formuly 1 a mnoho ďalších. V energetike ich nájdete, takisto ich nájdete ako aplikačných inžinierov v informatike alebo v tých aplikáciách informatiky. Takže to je veľmi široká oblasť a prakticky po celom svete. Aplikovaná mechanika, tak ako sme sformulovali názov tohoto ústavu a ako je sformulovaný aj študijný program, a sme jediní, ktorí sme túto zástavu aplikovanej mechaniky udržali, všade inde to asimilovalo s nejakými inými programami. No a z tých výsledkov potom prichádzajú ďalšie prostriedky, či už z ministerstva školstva alebo z tých ďalších grantov na našu ďalšiu činnosť a na náš ďalší rozvoj.